O sirote. Hanka zostala na svete celkom sama. Pred 3 rokmi jej zomrela mama. Otec sa znovu oženil, ale nevydarilo sa to, macocha bola zlá a otca trápila, až nakoniec ochorel a zomrel. Po čase zomrel aj brat a sestra. Ostala len Hanka, aby znášala krivdu od ukrutnej macochy. Chudera mala ústa spuchnuté od bitiek, chrbát dobitý palicou, ruky doškriabané od roboty a oči červené od plaču. Tvár mala bledú od smútku a hlad ju vysiloval. Kto ju uvidel, ten nad ňou zaplakal. Místo múky dostávala popol, namiesto kaše piesok a namiesto chleba tvrdú skalu. A popritom sa jej macocha neustále nadávala, že je lenivá a nič nevie. Raz sa Hanka pobrala na cintorín, aby sa posťažovala pri hroboch svojich rodičov. Jasne svietil mesiac na vysoké topole a Hanka stála pred zamknutou bránou cintorína. Zlomila rukami a začala žalostne plakať. Vtedy sa pred ňou zjavil starý žobráčik a spýtal sa. Kdeže ideš tak neskoro, dievka moja? Hanka mu vyrozprávala svoju biedu a prosila, aby jej otvoril bránu. Žobráčik, ktorý bol v skutočnosti Pán Kristus, jej povedal. Tvoji rodičia ťa už nepočujú. Ale vezmi tento prútik, 3-krát ním švihni po hroboch svojich milých a otvorí sa ti. Brána sa otvorila a Hanka kráčala k hrobom. Najprv k sestrinmu 3-krát švihla prútikom a hrob sa otvoril. Sestra sedela v bielej plachte, vypočula si Hankinu bolesť a plakala spolu s ňou. Potom jej povedala. Obzri sa, kde leží tvoj brat. Hanka sa obzrela a keď sa znova pozrela späť, hrob bol prázdny. Tak toto bolo aj pri bratovom hrobe a potom aj pri otcovom. Všetci jej poradili, aby išla k matke. Keď konečne stála pred matkyným hrobom, prisahala si, že sa neobzrie. 3-krát švihla prútikom a hrob sa otvoril. Matka sedela vo vnútri, vypočula si jej trápenie a plač. Potom jej povedala. Obzri sa, dievka moja, aký tam mládenec stojí. Ale Hanka odvetila. Neobzriem sa, matka moja, lebo by ste sa mi stratili. Matka objala svoju sirotu. V tom sa zatriasla zem a zasypala obe spolu. Hanka leží navždy pri vlastnej matke.